Pri sledovaní tejto relácie môžete piť kávu. Vítajte pri sledovaní 65. týždňa Geeka. Prvá správa, podplatili sme Charona a priviezli sme našu kameru z onho sveta. Hurá! Kto vie, ako dlho to vydrží fungovať tento raz. Nemáme až tak veľa správ a video je iba jedno, ale na konci nás čaká vyhlásenie súťaže z minulého týždňa. Ak tam prekliknete skôr, ako si pozriete celý diel, nemám vás rada, pod stromček dostanete cibulu. Jessica Jones nás láka už druhým teaserom. Kto by nevedel, o koho vlastne ide, je to bývalá superhrdinka operujúca pod prezývkou Jewel a z komiksov ju poznáme aj ako Nightress a Power Woman. Teraz sa živí ako súkromná detektívka. Zack Snyder, režisér stojaci za filmovými Watchmenmi, sa stretol s predstaviteľmi HBO, aby prediskutoval možnosť prerobiť tento známy komiks do podoby televízneho seriálu. Netušíme, v akom vzťahu by seriál mal byť ku komiksom či filmu, netušíme, čo na to HBO, vlastne nevieme okolo toho vôbec nič, ale už len možnosť, že sa to stane, je pekná. Patrick Rothfuss, autor známej knižnej série Príbeh Kráľovraha, ktorej záverečnú časť stále čakáme, si podal ruky so štúdiom Lionsgate. Navrhli mu totiž spracovanie jeho série v podobe filmu, seriálu a počítačovej hry, a to všetko naraz, dokonca vzájomne poprepájané. To sa Rothfussovi pozdáva, keďže film považoval za príliš krátky formát na to, aby sa v ňom dal vyjadriť spôsob, akým rozpráva príbehy. Vraj sa dočkáme ešte troch filmov z prostredia Prometea od Ridleyho Scotta, pričom prvý z nich by sa mal volať Alien Paradise Lost. A keďže všetko to majú byť stále prekveli k pôvodnému Votrancovi, tak ani srnky netušia, čo tie filmy vlastne prinesú a či sa vôbec natočia, lebo viete, v Hollywoode už toho nasľubovali. No a režisér filmového počinu Čepí, Neil Blomkamp, spilietal začiatkom roka niečo o Votrelcovi 5, ktorý má zase nadväzovať na posledného Votrelca, takže áno, je z toho guláš a my z neho asi jesť nebudeme. Pred dvoma týždňami sme boli na Istrokone a to znamená, že súťaž poviedka Istrokonu má už svojich víťazov. Prvé miesto získal Ján Gálik za svoju poviedku Na potrubí. Ako druhá skončila Jana Plauchová s pravidlami hry, tretie miesto obsadil Miro Švercel z In Viro Veritas, štvrtú priečku derie Miroslav Repasky s denníkom Posledného a piatá je dvojica Jozef Blažek a Adela Blažek-Hrimnáková s poviedkou To není moje sestra. To je inak fajn, lebo sú asi manželia. Podrobnejšie informácie o poviedkach, víťazoch a taktiež vyhlásenie ďalšieho kola nájdete v linku pod videom. Ja za tento raz tiež zapájam, pretože môžem. Tým uzatvárame blok správ a teraz prichádza, uhádli ste to, vyhlásenie súťaže o podpísané knihy Alexandry Pavelkovej Údolie lalií a prísaha. Aby ste sa dostali do nášho žrebovacieho zariadenia vyrobeného z prázdneho obalu na DVDčka, stačilo správne zodpovedať na otázku, na ktorom mieste skončil Martin Ziman v cosplay súťaži na Istrokone 2015. Správna odpoveď bola samozrejme na príliš nízkom, ale inak áno, skončil tretí a nám prišlo presne 12 správnych odpovedí. A nesprávna neprišla žiadna, čo nás teší, lebo ľahšia tá otázka už vážne byť nemohla. Najskôr losujeme o Sašinu staršiu knihu Prísaha. Výťazom alebo výťazkou, ja to takto pekne premiešam, sa stáva, teraz sa na to pozrieme, Stanislav Hoferek z Bratislavy. Stano, gratulujem, dostaneš prísahu. No a ešte tu máme víťaza na ďalšieho pre Údolie lalií a to bude, pozriem do kamery, mám tu v ruke lístok, tohoto tu máme, Eva Párová z Nitry. Takže to je inak veľmi príhodné, lebo ona preferuje vraj osobný odber v Nitre, čo je super, ušetrím na poštovnom, díky Eva. No a my vám obom teda gratulujeme a úprimne vám závidíme. Teraz návrat k bežnej retardovanej otázke, aj keď tentoraz to nebude otázka, ale poviedka. Napíšte do komentára poviedku o dĺžke maximálne 5 vied na ľubovolnú sci-fi, fantasy alebo hororovú tému. 3 najlepšie prečítame na konci ďalšieho TGčka. Dovtedy sa majte ako chcete, nepite jahodové kamenie a pozor na šablozubé fretky. Dovidenia.